Dobre, takže toto je sieťový napájač od Pregotronu. Tu je zvonček 75V, ukázal som štítok od značky Tesly. Tu je Pregotronový systém hlavných hodín EH40. To ja ako odomknem. Tak, ja to zapnem. Dobre, vidíte, kľúčik. A toto je systém zvonenia SH40. Tiež to zapnem. A funguje to tak, že tieto hlavné hodiny vysielajú 24V impuls do tohto systému. A každým ako tým impulzom, teraz ja to dám na pretačanie, sa to posúva a momentálne áno, momentálne vyslalo to 24V impuls a práve nečakane som si aj nevšimol, že tam bude ten signál. A momentálne ako zazvonil zvonček, lebo pod hlavu senzoru sa dostala tá skrutka a vyslal 3-sekundový impuls. Tam sú také skrutky, možno to vidno. A tie idú pod tú hlavu. Tá hlava znázorňuje ako dni týždňa, tu je nastavenie kontrolky, tam je mod tam je potenciometer na dĺžku ako zvonenia. A taktiež tu ešte je hlavné hodiny. Tie presne isté mám ešte aj na tie pregotronové hodiny, čo vo videu. Mám ako dvoje tie hodiny. Tu ešte raz ten sieťový napájač, tam je vnútri trafo na 75V, ktorý napája tieto zvončeky. Hlavne nesmie sa nikdy točiť týmto nastaviteľným ako kolečkom, lebo tam je strojček, ktorý by sa polamal, takže tým potom tie hodiny boli už by nepoužiteľné. A smú sa len pretáčať v týchto modoch, to vydáva kladnú zápornú polovovnu, alebo týmito hlavnými hodinami, ktoré sú tu. Takže to je také kratučké video, ale na ukážku, že ako to funguje. Ešte môžem tu dať manuálne zazvoniť. Tak vypnem. Toto znázorňuje tento piktogram, že zvoní aj sobotu, nedeľu, takže všetkých 7 dní v týždni. Toto je on od pondelka do piatku. Toto je vypnutie zvonenia. A funguje to tak, že 24V impuls posúva toto kolečko, tento strojček. Tu je senzor, ktorý číta ako sníma tieto skrutky. A jak vyšiel impuls, tak 230V sa zopne tu cez relátko, ktoré idú tu do sieťového napájača a zo sieťového napájača sa cez transformátor sa transformuje napätie na 75V striedavých a to ide tu do zvončeka. Takže takto. Zase bolo to a zase to bude. Ukážem to aj z diaľky. Neviem, či teraz je nastavená 15-minútová prestávka, takže to trošku trvá, kým to presunie.
No, za chvíľočku to bude. No a teraz za 45 minút by zvonil, keby to bolo v bežnom režime, ale to už natáčať nebudem. Takže tento sieťový napájač ešte z 230 V napája tieto hodiny a z toho káblu tam je svorka, ide to z toho káblu, ide to svorka sem a tam ako, takže ten keď sieťový napájač ako ten vypínač vypnem, tak vypnem aj celý tento systém. Takže tak.